Vítajte pri tomto premiérovom podcaste základnej školy Jozefa Maximiliana Pecvala v Spišskej Belej. Mojím hostom je Mišo, deviatak na tejto škole, ktorý má za sebou unikátny zážitok a úspech. Dá sa povedať, že zrejme v celej histórii školy asi najväčší doposiaľ. Mišo, vítaj. Mišo, bol si v Bruseli. A nebol si tam iba ako turista, bol si tam na technickej súťaži, čiže začneme hneď od toho najväčšieho a potom pomaly budeme klesať a pripájať k tomu ďalšie témy. Čiže prečo si bol v tom Bruseli? Bol som tam preto, že som vytvoril tohto robota, ktorý dokáže komunikovať s ľuďmi ako človek na základe umelej inteligencie, ktorá generuje odpovede. Tvoril som ho, bol som na školskom kole, z ktorého som postúpil na krajské kolo. A potom postúpil na celoštátne kolo v Bratislave, v Bruselu. A v Bruseli to bolo len expo, takže tam už som nebol ako súťažiaci. Bola to súťaž iba pre Belgičanov a my z iných krajín, z Mexika, zo Slovenska, sme to tam iba prezentovali a neboli sme hodnotení. To je super, aj takto je úspech, lebo predsa len do Bruselu byť vybraný z celoslovenského kola, tým pádom vy ste boli koľkí tí najlepší Slováci, ktorí cestovali do toho Bruselu? Do Bruselu sme cestovali 4, ale boli ešte rôzni Slováci, ktorí, dá sa povedať, postúpili z toho celoslovenského kola do iných krajín. Čiže vlastne z toho celoslovenské kolo vás roztriedilo na niekoľko iných súťaží, keď tomu dobre rozumiem. Hovoril si, že tento robot vie komunikovať s ľuďmi, vie na základe umelej inteligencie. To znamená, trošku nám to vysvetlí. Zhruba tušíme, čo je umelá inteligencia, je to vlastne ako ľudský mozog, ale v porovnaní jednotiek a nul a dátových tokov a tak ďalej. Čiže ako to funguje? Ako sa s ním, viem si ho zobrať na kávu a keď sa tam nudím sám pri tej šálke kávy, tak sa viem s ním rozprávať? Môžem vysvetliť celého robota. Jeho základnou funkciou je, že vie sledovať tvar. To znamená, kde sa my pohneme, do tej istej polohy sa dáva hlava robota, takže trackuje tú ľudskú tvár. Ale je tá funkcia komunikovania. Náhle robota zapneme, objavia sa nám dve možnosti, že či si s ním chceme písať, chatovať alebo sa rozprávať. Ak dáme rozprávať, no tak zapne sa mikrofón, povieme nejakú otázku, štačí mikrofón túto otázku spracuje, premení ju na text, vygeneruje odpoveď, začne prehrávať a do toho sa začnú otvárať ústa robota. To je z USB kábel sa posielajú signály, ktoré hovoria, ako sa majú ústa otvárať. Pecka, výborne. A to ťa ako napadlo, prosím ťa, niečo také skonštruovať, že toto bude môj projekt, môj cieľ? Bol som u babky a pozeral som TikTok, som scrolloval a bolo tam jedno také video, kde jeden človek urobil takého podobného robota, ale iba na spievanie. Tvoril celú takú kapelu s robotov, na gitare mal servomotory a bol tam aj taký ten spevák, ten robot, ktorý mal tiež 3D vytlačenú hlavu a taktiež do toho, ako spieval, sa otvárali ústa a mňa vtedy napadlo, že by som si mohol robiť niečo podobné, ale robota, človeka, humanoidného robota. Diskutéra, alebo takého debatný krúžok. Alebo asistenta, také niečo. Čiže aké vlastne má mať využitie tento tvoj robot? Môže mať veľké využitie, napríklad v škole, skôr ako nejaký vrátnik alebo sekretár, keďže môžeme do neho nahrať informácie napríklad o niečom, o budove, kde sa nachádzajú nejaké veci a na základe týchto informácií on bude generovať odpovede. Takže v poriadku by sa to dalo použiť ako vrátnik. Nahrali by sme do neho informácie, kde v budove sa nachádzajú miestnosti a ktokoľvek by sa ho mohol spýtať, on by na základe toho vygeneroval odpoveď. To je super. Teraz, keď nás sleduje pani upratovačka, ktorá vlastne robí aj takú vrátničku v tejto škole, tak máme pre vás dobrú správu. Vďaka Mišovmu robotu to vás trošku odbremeníme od práce a samozrejme, akože pri upratovaní vás nenahradí. V tom ste nenahraditeľná, ale nebudete musieť navigovať ľudí, postará sa o to možno tento robot, pokiaľ pán riaditeľ bude za. Ďalej by ma zaujímalo, ty si taký akože flegmatik, taký, že dobre. Ale ako si zareagoval, keď si vlastne z toho
školského kola postúpil na to krajské, potom na to slovenské. Takže wow, super, alebo však dobre. Bol som prekvapený, lebo nečakal som, že postúpim z krajského kola na celoslovenské, keďže som vedel, že tam budú hlavne stredoškoláci, kde som čakal, že asi skôr nepostúpim. Ale potom, ako sme tam boli a videl som, že mal som dobrý projekt oproti ostatným, tak už som si aj začal myslieť, že postúpim na to celoslovenské. Som bol na tom celoslovenskom kole, tak už mi to bolo tak viac menej jedno, lebo som si povedal, že už som sa sem dostal, tak mi nebude vadiť, keď nepostúpim ďalej. Ale podarilo sa a postúpil som, takže to som bol prekvapený aj rád. Že mi nebude, som čakal, že mi nebude vadiť, keď náhodou postupím do toho Bruselu, zvládnem to. OK, a aká bola konkurencia v tvojej, nazvime to asi v kategóriách, ktorý si súťažil? Čo tam zaujímavé si ty možno videl? Bola tam aj nejaká inšpirácia? Som celý deň stať pri tom mojom stánku, keďže hocikedy mohli prísť z tej poroty ľudia a začať sa ma pýtať. Celú dobu som to musel byť, ale tak, čo som videl, tak mal jeden, ktorý bol vlastne so mnou v Bruseli, ten mal nejaké auto, ktoré vyhodnocovalo prekážky na základe infračerveného svetla. Takže normálne ako sme ho zapli, išlo rovno a ak narazilo na prekážku, tak sa otočilo a prekážku vyhodnotilo na základe toho svetla, ktoré sa vyslalo a potom tam bol príjmač na to svetlo a ako dlho trvalo ten odraz, tak podľa toho vyhodnocovalo, ako ďaleko je tá prekážka, teda kedy sa má auto otočiť. To bol taký projekt, o ktorom viem z mojej kategórie. Potom bol tam ešte na celoslovenskom kole nejaký futbalový robot, ktorý mal asi nejakú kameru. Veľa som si o ňom nenaštudoval, takže neviem. A na základe tej kamery vždy nasledoval loptu a búral do nej. Potom samozrejme tam bol z ostatných kategórií nejaké. No čo ťa aj z tých ostatných, možno niečo ťa inšpirovalo v nejakom progrese, nejakom vývoji, buď tohto robota, alebo v tvojom ďalšom zameraní? Tak asi skôr nie. Nič ma tak neinšpirovalo, ale boli tam zaujímavé veci, vylepšenia na rôzne bežné veci, ktoré sa používajú. Tam boli vylepšené napríklad, kedy boli nejaké vylepšené litiové batérie, ktoré mali vyššiu kapacitu, alebo bolo tam niečo také, že sa dali lepšie recyklovať. Už neviem presne, ale boli tam zaujímavé projekty. Dá sa to zhodnotiť tak, že táto návšteva a tá účasť na tých rôznych súťažiach, na tých kolách, či už krajské, slovenské alebo to bruselské, nazvime to celoeurópske, je takým motiváciou pre teba, aj pre ľudí by to mohlo byť, že keby sa tam dostali aj nejakí tvoji spolužiaci, nejakí tvoji rovesníci alebo mladší ľudia, takže budú pozerať a chodiť s otvorenými očami, že wow. Je to inšpirujúce a je tam aj tá výhoda, že nie je tam iba to technické zameranie, ale aj niekomu ide biológia, chémia a v tom sa dajú podľa mňa vymyslieť zaujímavé projekty, s ktorými by sa dalo postúpiť. Podľa mňa tam majú veľkú šancu, len to bol problém, čo si myslím, že nevedelo o tej súťaži alebo o tej organizácii až tak veľa ľudí, ale ak by vedelo, tak podľa mňa by tam bolo viac a aj so zaujímavejšími projektmi. Ale môže to byť pre ľudí alebo pre spolužiakov motivujúce? Môj postup. Tvoj postup, celkovo ten zážitok z toho Bruselu, hej? Lebo asi málo kto, alebo teda sem tam sa niekto dostane do Bruselu, či už ako turista, alebo ako návštevník, hej, takéhoto expa. Ten Brusel je možno taký strop. A motivácia je aj to krajské kolo vyhrať, alebo postúpiť z krajského kola, alebo dostať sa vôbec na to krajské kolo, nehovoriac o tom celoslovenskom. Je to také pre žiaka, vieš, také, že wow? No ako si sa ty cítil? Tak dobre, bol som rád, ale zároveň po tej súťaži alebo po tom danom kole už začal ten normálny život, škola a tak, takže to vrátilo do normálnych vecí a nebol až taký veľký rozdiel v mojom živote s tou súťažou alebo bez nej, ale tak ten pocit bol ako fajn.
A čo ten život v Bruseli? Vy ste si, môžeme povedať, takú pikošku, ani ste sa nedostali domov v čase, keď ste sa mali vrátiť, lebo bol tam nejaký štrajk, čiže ten Brusel si užil o to viac? Áno, ten jeden deň naviac sme vôbec neprezentovali, takže po meste chodili sme sa prechádzať, po nejakých pamiatkách sme boli aj na nejakých trhoch, čo tam boli. Čo si tam také videl? Tak samozrejme tie pamiatky, ako je ten cikajúci chlapec a podobne. Potom tie obchody, ešte to námestie a celkovo ten Brusel. Sme boli v Atomiu, to sa mi celkom páčilo. Tam to bolo skôr také zabavné, boli tam nejaké informácie, iba sa to prešlo, boli tam nejaké efektné svetlá a niečo také. Ale tam sa mi páčilo. Keby si to porovnal možno Bratislava a Brusel? Tak celkovo, možno z pohľadu bežného života, nie je až tak Brusel lepší, možno platovo, ale skôr v Bruseli bolo to horšie, že mi prišlo, že tie rôzne veci, pamiatky, obchody a takéto bežné veci boli ďaleko od seba. Teda museli sme chodiť dlho metrom, napríklad do toho mesta, do nejakých obchodov a do Atomium bolo dosť ďalej od tej hlavnej časti Bruselu, takže bolo to takto rozložené. Čiže tým pádom je to väčšie mesto a čo také metro? To bola tvoja prvá skúsenosť s metrom, alebo už si bol niekde? Už som bol v metre vo Viedni a Neprišiel si potom naspäť s primátorom Spišskej Belej a neprosil si, aby vám postavil metro do Kežmarku napríklad? Nie. Ale bolo by to fajn možno. Dobre, vráťme sa k tej motivácii. Keď niekto má záujem dokázať to, čo ty, lebo však samozrejme nie je to málo aj na 15-ročného chalana, tak kde začať? No tak ja som to mal trochu inak. Keďže ja už som od mala robil takéto technické veci, ja som sa s tým narodil viac menej, takže... Počkaj, toto nám vysvetlí, aké technické veci si robil od mala? Stále som bol v garáži, keď som mal nejak možno 5 rokov, som rozoberal rôzne detské zbrane a vymýšľal som rôzne sci-fi projekty ako okuliare, nejaké virtuálne, ktoré ešte v tej dobe, neviem či už boli, už si to tak dobre nepamätám. No dobre, ty si sa s tým narodil, hej, ale zoberme si takého Jožka z vedľajšej ulice, ktorý by sa chcel začať tomu venovať. Ako začať? Kúpiť si notebook? Tak záleží čomu presne, pretože technika je veľmi rozsiahly odbor. Môže patriť do techniky motory, spaľovacie, potom počítače. Záleží ktorej časti techniky sa chce venovať a podľa toho... Dajme tomu tým počítačom tej robotike a AI. Tak asi by musel mať počítač, samozrejme. Potom, ja som s tými počítačmi to mal tak, že keď som bol menší, tak som rozoberal počítače, skladal som ich, vedel som presne ako funguje, ako opraviť počítač. Samozrejme s tým softverom som začal ako malý, som možno 6 rokov, tak som hry rôzne stiahoval zdarma a tak som začal vlastne s tým softverom a potom sa to nejako začalo rozvíjať. Čiže určite potom by mal ten človek, keď ho to teda baví a má tú vášeň pre tú technológiu tohto typu, tak aj nejaké programovania, nejaké programovacie programy? Tam sa začať motať okolo toho? Lebo bez toho asi nespraví nič. Tak ja mám v robotovi, používam slúži na ovládanie motorov, servomotorov, ktoré pohybujú robotom a potom je kód v notebooku, ktorý generuje tie odpovede. Takže aj tu je to také rozdelené, že na tú, ako to povedať, na tú čisto softverovú vec, programy ako sú hry, alebo niečo, čo aj ovláda nejaké motory, mechatronika, niečo také.
Dobre. A ešte teraz mi napadlo, keď sme sa predtým spolu bavili, tak si rozprával o takom zážitku alebo takej zaujímavej skúsenosti. Ako sa k tebe postavili na tom krajskom košickom kole tí šéfovia z tej univerzity, kde ste boli? Tak najmä na krajskom kole ich veľmi zaujalo, že chodím na základnú školu, keďže boli tam hlavne stredných škôl, ktorých najmä zaujalo a boli prekvapení z toho. Vtisli ti rovno pozvánku alebo teda žiadosť o prihlášku na tú ich vysokú školu do ruky, že preskočí strednú? Nie, hovorili mi to, ale ničomu nedošlo takému, že by niečo chceli podpísať, takže možno ma chceli len motivovať alebo niečo také. Ale tak aj ty sám si motivátor pre svojich rovesníkov, nie? Dá sa tak povedať? No, asi áno. Čo možno odkázať mládeži, ktorá namiesto toho, že by možno sa venovala tým videohrám, alebo namiesto toho, že sa venuje TikToku, Instagramu, videohrám, tak dá sa robiť aj niečo efektívnejšie a tiež tráviť ten čas na počítači? No, tak na počítači sa dá robiť veľa efektívnych vecí, od zarábania až po vytváranie, programovanie, dizajnovanie. Mohli by tráviť viac času takýmito vecami. Vidíš ty svoju budúcnosť, ktorým smerom teraz ti končí stredná škola, kam chceš ísť, základná škola, kam chceš ísť ďalej? Ale ostávaš v tom technickom smere? Áno, samozrejme, to ma baví celý život, takže v tom ostávam. Ale neviem teraz, ktorej kategórii sa tak v budúcnosti venovať, keďže mňa bavia všetky. Ja viem opravovať spaľovacie motory, motorky, viem ako tak základne programovať trochu, rozumiem sa počítačom, takýmto obvodom rôznym. Čiže máš teraz široký záber. No. Budeš pracovať ešte aj na vylepšení tohto robota? Tak, alebo nejakú novú generáciu s nejakými novými funkciami? Tak skôr by som sa vrhol na nejaký úplne iný projekt, že už tohto robota robím dosť dlhú dobu, tak už ma to až tak nebaví na ňom stále robiť a skôr by som začal s nejakým úplne novým projektom. Čo napríklad? No skôr niečo také technické. Samozrejme boli by tam nejaké prvky aj z programovania, ale niečo viac technické, ako je nejaký nový typ motora alebo niečo také, ktorý bol efektívnejší. Rád ti potom požičam svoju oktávku, aby išla rýchlejšie, aby išla viac menej zadarmo a bezúdržbovo. Mišo, ďakujem ti veľmi pekne, držím palce v ďalšej kariére a verím, že sa ešte stretieme pri nejakom peknom projekte a zaujímavom.